Keď sa povie gladiátor, asi každému hneď naskočí obraz Kolosea, aréna plná krvi, kde muži bojovali. No, na život a na smrť, pre zábavu davu. Presne, ten obraz poznáme všetci. Lenže naše zdroje naznačujú, že to je trochu neúplný pohľad. Že to neboli len nejakí brutálni zabíjaci, ale skôr rokové hviezdy svojej doby. To prirovnanie k rokovým hviezdám je prekvapivo trefné. Dnešná analýza sa ponorí presne do tohto paradoxu. Boli to otroci, úplne na dne spoločnosti, no zároveň uctievané celebrity. A neostaneme len pri Koloseu však? Nie. Naše zdroje nás zavedú aj k jednému takmer nedotknutému amfiteátru v Mastaure, to je v dnešnom Turecku. Práve tam sa nám odkrýva, kto títo ľudia naozaj boli. Tak začneme tým Koloseom. Je to proste ikona, obrovská stavba pre 50 000 ľudí. Jeho otvorenie vraj sprevádzali trojmesačné hry, kde zahynuli tisíce ľudí a zvierat. Áno, tie čísla sú nepredstaviteľné. Ale čo ma v tých zdrojoch prekvapilo je, aká je tá stavba dnes krehká. Tie oceľové tyče, čo tam dali v 20. storočí, teraz hrdzavejú a doslova trhajú kameň znútra. Je to fascinujúci problém modernej konzervácie. A práve preto je ten nález v Mastaure taký zaujímavý. V čom presne? Archeológovia sa tam dostali k stavbe, ktorá bola stovky rokov nedotknutá pod zemou. Pomocou dronov, lidaru a magnetometrie zmapovali celú štruktúru bez jediného výkopu. Takže videli podzem? V podstate áno. A neobjavili len arénu. Našli aj priľahlé miestnosti, ktoré slúžili ako zázemie. A v jednej z nich bola, kopač repín z nádob na jedlo. Počkajte, z nádob na jedlo? Presne. Vlastne našli antický stánok s rýchlym občerstvením priamo pri aréne. To nám ukazuje, že to nebolo len miesto smrti, ale rušné spoločenské centrum. To je skvelý detail. Takže okolo arény normálne pulzoval život. Ale čo tí, ktorí boli v jej strede? Čo samotní bojovníci? Tie najsilnejšie dôkazy pochádzajú z gladiátorského cintorína v nedalekom Efeze. Preskúmali tam 66 kostier, takmer všetko mladí muži. A našli tam stopy po boji? A aké? Napríklad lebku s 3 dierami, ktoré presne zodpovedajú tvaru trojzubca. To znie naozaj brutálne. Ale zdroje spomínali aj niečo iné, čo ma zarazilo. Množstvo zahojených zlomenín. Áno, a to je kľúčové. Znamená to, že prežiť boj bolo asi bežnejšie, než si myslíme. Ale prečo by sa niekto, obťažoval liečiť otroka odsúdeného na smrť? A to je presne tá otázka, ktorá mení celý pohľad. Pretože oni neboli len otrokmi na jedno použitie. Gladiátori boli pre svojich majiteľov, lanistov, extrémne cennou investíciou. Ako dnešní špičkoví športovci? Dá sa to tak povedať, starostlivá lekárska starostlivosť bola nevyhnutnosť. Mŕtvý alebo zranený gladiátor proste neprinášal zisk. Boli to profesionáli, ktorí bojovali možno párkrát do roka a väčšina zápasov sa končila poddaním sa, nie smrťou. Takže to naozaj boli celebrity? V zdrojoch sa píše, že v Efeze našli nápis, ktorý spomína fanklub gladiátorov. To je neuveriteľné. Fanklub ako dnes pri futbale. Presne tak a neostalo to len pri nápisoch. V Pompejách sa našla slávna freska, ktorá zobrazuje obrovskú bitku medzi fanúšikmi z 2 súperiacich miest. Naozajstnú bitku? Áno, vypukla v roku 59 nášho letopočtu a skončila sa krvi prelievaním. Je to dokonalá antická paralela k dnešnému športovému chuliganstvu. Fascinujúce. Ale stále mi to nejde do hlavy. Ako je možné, že otroci, ľudia bez akýchkoľvek práv, mali takýto status? V tom je ten paradox Ríma. Hoci boli na dne, verejnosť ich zbožňovala, lebo stelesňovali rímske cnosti, silu, disciplínu, odvahu. Tváru v tvár smrti. Presne. Dokonca cisár Commodus sa vraj zúčastnil viac ako 700 zápasov a predávali sa ich figurky. V podstate antický športový merchandising. A predsa to boli ľudia? Zdroje spomínajú jeden náhrobný kameň z Efezu, ktorý mi prišiel veľmi dojmený. Bol venovaný gladiátorovi menom Palumbus. Áno, ten je výnimočný. Dala ho vytesať jeho partnerka Hymnis. Zobrazuje ho ako víťaza s palmovou vetvou v ruke. Takže mal osobný život, lásku, niekoho, kto za ním smútil. A to nám odhaluje niečo hĺbšie o rímskej mentalite. Pre nich sa život končil vtedy, keď sa na človeka zabudlo. Čiže gladiátor, hoci bol otrok, si mohol v aréne vybojovať slávu a večnú pamiatku? Presne tak. A vďaka Hymnis a jej náhrobnému kameňu sa o Palumbovi rozprávame aj po 2000 rokov. Dosiahol nesmrteľnosť.
Keď si to teda zhrnieme, gladiátori neboli len anonymné obete. Boli to cenní, vysoko trénovaní zabávači v obrovskom priemysle. Priemysle, ktorý formoval spoločnosť, podporoval turizmus a budoval občiansku hrdosť. Áno, ale na záver tu máme jednu provokatívnu myšlienku, ktorú nám zdroje ponúkajú na zváženie. Počúvam? Výzbroj a štýly boja gladiátorov boli často inšpirované skutočnými nepriateľmi Ríma – Gali, Tráci, Samniti. Čo to vypovedá o spoločnosti, ktorej najväčšou zábavou bolo divadelné a ritualizované predvádzanie vojen, ktoré vybudovali jej impérium? Vojen, v ktorých sa porazení nepriatelia menili na oslavovaných hrdinov arény. To je naozaj myšlienka na zamyslenie.